Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Porobil som si poznámky, takže sa budem venovať, možno nepoviem chronologicky, ale budem odbočovať. Tu vidíme zákon, ktorý predkladá vláda odborníkov. Vláda odborníkov, ktorí sú hrdí na to, že sú analytici. To povedal váš predseda vlády, pani podpredsednička. Tak som zvedavý, keď vy, analytici, ste na to hrdí, či sa idete riadiť dátami, alebo niekým, kto stojí za vami a prikazuje nás, čo máte robiť. Ja sa pýtam, kto riadi ministra životného prostredia, keď ako predkladateľ zákona povie, že on si to nemôže dovoliť stiahnuť tento zákon. Vy ho riadite, pani podpredsednička vlády. Môžete ho stiahnuť vy, alebo ani vy. Aj za vami je niekto, kto vás drží na špagátikoch. Lebo si neviem predstaviť, keď úradnícka vláda, profesionálna, ako si vy hovoríte, sa riadi dátami, s týmto vôbec prídete. A na druhej strane vám absolútne nič nevraví tejto úradníckej vláde profesionálu osobné alebo súkromné vlastníctvo ľudí. Je to úplne ukradnuté. PSL-ko treba zmeniť. Áno, sú tam nejaké rezervy, samozrejme. Ale povedzme si, o čom teraz poukazuje PSL-ko. Pani podpredsednička vlády, viete, čo je PSL? Asi nie, ale nevadí. PSL-ko je program starostlivosť o les. Ja toto študujem a prednášam na Technickej univerzite. Toto je moja téma. Tak som rád, že ste s tým prišli. Teraz ja by som bol rád, keby ste mi na to odpovedali, ako amatérovi oproti vám, úradníkom a tým profesionálom. A kľudne môže aj váš minister prísť. Ja sa pýtam, keď hovoríte o tomto zákone. V PSL-ku máme taký pojem. Nebudem hovoriť, kto ho obstaráva, kto ho kontroluje, kto ho schvaľuje. To sú orgány štátnej správy, kde máte aj vy zastúpenie. Ale v PSL-ku je účastný konania a zúčastnená osoba. Účastný konania je každá osoba, ktorá má nejaký právny vzťah k danému celku lesnému, či je to obospodárateľ, správca alebo majiteľ. Aby ste boli v obraze. A zúčastnená osoba je každý, ktorý sa tam prihlási. Každý ten ekoterorista, každý ten blázon, ktorý chce na tom zarábať. To je v súčasnosti platné. Je účastník konania a zúčastnená osoba. A môže dávať návrhy. A obstarávateľ na ne môže a nemusí prihliadnúť. Je tam priamo v procese. Tak neviem, s čím ste vlastne prišli. Pozrime si to, čo tu všetko vy predkladáte. Pozeral som, keď kolega Filip Kufa hovoril o územiach európskeho významu. Áno, chodili sme, bojovali sme spolu za to. Tak tu jeden amatér, minister, nevzdelaný, je mi úplne jedno, že bol eštebák alebo nie, lebo aj tam boli inteligentní ľudia, ale toto doslova si poviem, že je hlúpy. Človek, čo sa nevyzdá do ochrany životného prostredia, ide zabíjať celý vidiek. A teraz tu máme vzdelaného, ktorý pokračuje presne v tých istých šlapajách a nemôže to stiahnuť, lebo niekto je za ním. Veď vy ste boli takí amatéri na tom ministerstve životného prostredia, že vy ste vyhlásili za územia európskeho významu aj cestu na počúvadlo, aj parkovisko na počúvadle. Tak sa pýtam vás, profesionálov, čo je na tom hodné ochrany európskeho významu? Čo na tej asfaltovej ceste rastie? Čo na tom parkovisku rastie? A jeden blúd za druhým. To, čo povedal predrečník, že 40 úradníkov, preklopíte niečo z Google Map a poďte, toto ideme chrániť. Výsledkom vašej činnosti, vášho predchodcu a vás, čiže Chrenka a vás ako podpredsedničky vlády, ktorého teraz zastupujete, a celej tejto úradníckej vlády, je, že vidiek totálne zničíme. To, čo začal ten nevzdelanec, vy, vláda profesionálov, progresívneho Slovenska, plus nejakými nominantami KDH, ničíte a zabíjate vidiek. Vám nič nehovorí lesné hospodárstvo. Program starostlivosti o les. Veď doteraz sú zákony platné, kde sa každý môže k tomu vyjadriť. Schvaľuje to orgán štátnej správy. Ochrana prírody. A vy tu prichádzate s niečím a odovzdávate právomoci Bruselu. Pani podpredsednička vlády, priama otázka.
Koľko máme národných parkov, sa vám nebudem pýtať, lebo to neviete. Tak sa vás pýtam, koľko spĺňa z týchto národných parkov medzinárodné kritéria národných parkov? No ja vám odpoviem, nemusíte zamýšľať, ani jeden. Ani jeden. Ani jeden. A my ideme ďalší po Dunajsko. A ďalší, len aby sme zabrali územia, aby sme tých ľudí stade vyhnali, prestali obospodarovať. Čo vám hovorí potravinová sebestačnosť? No nič. Nič. Lebo týmto znižujete potravinovú sebestačnosť. Týmto. Zaberáte poľnohospodársku pôdu. Obmedzujete poľnohospodárov. Malých, stredných aj veľkých. Ktorí dokážu uživiť Slovensko. Zonácia. Ja sa vás pýtam. Zonácia. A to už je vaše maslo. Liptovské Revúce, Ľubochňanská dolina. Všetci starostovia z Liptova, či z Martinskej strany, alebo aj z Bystrickej strany. Všetci sú proti. A že to ide teraz na vládu, alebo to už je? Aby sa to aj tak schválilo. Zonácia bez toho, že by bol aspoň jeden súhlas jedného orgánu zastupujúceho obce. Ani jedna obec, ani jedno združenie nedalo súhlas. Všetci podpísali proti. Podunajsko, ak sa mýlim, tak ma opravte. Do nohy proti. Tak koho tu záujmy hajte? 50% ľudí žije na vidieku a vy ich takto šmahom ruky hodíte do Dunaja, do Hrona, do Váhu. Vám je to jedno. Spôsoby, ktoré máte, pani podpredsednička, a vaša vláda, sú horší ako za Mečiara. Takýto návrh zákona by si nedovolený Mečiar. Takto siahnuť ľuďom na majetok, takto obmedziť ich práva, takto zabrániť hospodári a chovať zvieratá na vidieku si nedovolil ani Mečiar. A ten rozkladol všetko, čo sa dalo. Viete, babráci a amatári na ministerstve životnom prostredí boli predtým. Boli. Ale ako pozerám, tak je to aj naďalej. Je to aj naďalej. Vašou nejakou mantrou alebo výhovorkou je, ideme chrániť hlucháňa, vlka, medveďa, čo spôsobujú škody poľnohospodárom. Kto ich bude platiť? Potom hovoríte, že dochádza k strašnému plošnému obhospodarovaniu lesov. Tak ja sa vás pýtam, pani podpredsednička vlády, koľko je prírastok drevnej hmoty ročne na Slovensku, keď tu prichádzate ako odborníci, vláda odborníkov? Koľko je prírastok drevnej hmoty, vážení kolegovia? 12 miliónov kubíkov. Viete, koľko sa vyťažilo minulý rok? 8 miliónov kubíkov. Takže plus je 4. Ja nemusím byť ako postihnutý, pán poslanec, aj tak neviem, vás tu vidím trikrát do roka. Ako sa volá tam ten do toho kisku, čo mu tú tašku robil? No. Lehocký, aha, pán poslanec Lehocký. Vidíte, kývete ako osol na bránu a figu o tom viete. Veľmi správne ste sa predtým prihlásil, že tomu nerozumiete, ale teraz hýkate a kývate ako osol. No, takže kde sme skončili? 8 miliónov, to znamená 4 milióny je prírastok drevnej hmoty. Takže aké je tu odlesňovanie? A teraz vám poviem, z tých 8 miliónov, je tu Filip, ktorý je lesník, jeden z mála, čo sa vyzná, sú 3 milióny, ktoré sú zničené vďaka bande amatérov a babrákov, ako ste vy. 1,7 milióna, milióna kubíkov zničí likožrút a zvýšok ostatné škodce. To je tá vaša ochrana. Keď som sa pýtal, ako chceme chrániť les, či to bude ako v Nemecku, Rakúsku, vo Švajčiarsku, že cielenou ochranou, alebo to naháme na prírodu, nech sa s tým vysporiada. Tom minister Budaj súčasne radšej nepríde, nevedia ani odpovedať. A tu máme výsledok. Z 8 miliónov kubíkov vyťažených máme 3 milióny zničené. 1,7 milióna likožrútom a zvyšok inými. A to je výsledok profesionálov jedných a druhých. Tak mi nehovorte, že vy tu chcete chrániť nejakú prírodu. Tu žiadna príroda nie. Tu je skupina ekoteroristov, ktorá si urobila výnosný, dlhotrvajúci biznis, že je pricucnutá na rôzne fondy, štátne alebo európske a žije z toho. O nič iné tu nejde. Ako som povedal, hlucháň, ako ste povedali len zámienkou a absolútne územia ako Podunajsko, kde sa hlucháň nenachádza, nebude, tu nemusíte ani spomínať. Veď to je na posmech. Si už naozaj myslíte, že na Slovensku sú všetci nezelení, že akademická obec neexistuje, že si nemáme informácie, nemáme, že čo ste vy zač? Ja neviem, na čo máme Národno-lesnícke centrum? No, na čo ho máme? Jediný orgán štátnej správy, ktorý môže vyberať zhotoviteľov PSL-ka, to ani nevie pani ministerka, čo je, alebo podpredsednička vlády. Programu starostlivosti OLES. Na to.
Na čo máme orgány štátnej správy na okresných úradoch v mieste kraja, ktoré vyberajú toto NLCčko? Pán poslanec, čas vám vypršal. Na vaše vystúpenie je 7 faktov.